Stačí takéto hrubé? Čo? Môže byť takéto? Môže byť Ja takéto hrubé až? Nie, vôbec nie. Počkaj, to vyvalkám. A stačia snehuliakov. Vyvalkám ti a ty už... Dobre, ja dávam toto. Ale ty len toho snehuliaka vykrávaj. Si budem robiť, kedy už som. Nepotrebujem to fotiť. To som dobre vyvalkala. Padá ti. To som dobre vyvalkala. Padá ti to. Dobre som vyvalkala. Nie, dobre, máš to hrubé. Tak Ale prečo si nedáš povedať? Máš to hrubé. Trošku tenšie. Trošku, ale tenšie. Robíme medovníky. Ešte nedáš to. Ešte... Pred chvíľkou som vykrajovala, teraz dávam oriešky. Dokonca som už aj nastila. A ty už prestan s tým jedením. Lenka. To bol veľký. Tak nebudeš, lebo ja mám malo orechov. Veď si veľký hádam odlomíš, malé zješ, úplne malé lilinky. Lenka, ty si nedisciplinovaná, potom ja mám s tebou problém. Buď sa naučíš disciplíne. Budeš. Predstav si, že by kuchár, ktorého zamestnajú, býva všetko po jedom. Takého nie... Páli sa to však. Vyšší čas teda. Však to páli. Poď, zavri. Ideme ďalej. Ďakujem. Chytro, Lenka. Pozor, dovolíš. Môžem si potom jeden zobrať. Ukludni sa teraz ešte. Musíme mať teraz sústredené pozornosť na to. On sa mi tu nevidí teraz.